Ivo, tvoju výzvu prijímam, ale len čiastočne. To znamená, prispiem na dobrú vec, na to vlastne, o čo ide v tejto celej hre, a to je podporenie výskumu amyotropnej laterálnej sklerózy, známou pod skratkou ALS. A spravím to teraz hneď, ja som si to predpripravil do tabletu. Poďakovali mi. A ďalej by som chcel vyzvať všetkých bežcov z našej bežeckej skupiny, aj my sme beh, ktorí majú chuť sa pripojiť. A takisto ľudí z nášho potápackého tímu, Good Team Slovensko, podporte na stránke alsa.org, môžete prispieť dobrovoľnou čiastkou, alebo na stránke dobrýaniel.sk, komu je bližšia táto forma podpory. Ale vodu nebudem na seba liať, nakoľko vody sa bojím, obzvlášť studenej, a mám z nej strach. Takže ďakujem.